tá radosť z toho triatlonu je pre mňa oveľa dôležitejšia ako, ako samotné výsledky a, a našiel som si v tom triatlone taký balans, že momentálne som úplne, že asi najšťastnejší človek. na vás na ďalšej ceste športovca. Mám tu vedľa seba chalana, ktorý je... S ktorým som si veľmi podobný, len nedotiaľ som to vo futbale tak ďaleko ako on. Hrávali sme spolu proti sebe futbal, on možno o tom ani nevie. A potom sme sa stretli na pretekoch, kde mi na prvom cross triatlone ma porazil, čo som bol úplne v wow. šoku, že, že Filip Šebo bol, vyplával predo mňou, že no ja som rozmýšľal, že kde sa ten chala naučil plávať popri futbale. Takže to, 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 je jedna vec a obľúbujeme spoločného triatlonistu, spoločnú triatlonovú značku Rizon a máme rovnaké bicykle alebo rovnakú značku bicyklov, takže je tu toho dosť spoločného a teším sa na tento veľký pokec s týmto makáčom, ktorý vlastne propaguje triatlon na Slovensku a celkovo šport a zdravý štýl. Ďakujem veľmi pekne za toto privítanie, je mi, mi potešením, že si ma pozval, že si ma zavolal, že tu môžem sedieť s tebou. Uh, veľmi, veľmi pekne si na úvod všetko povedal, sranda, veľa vecí som ani nevedel. Ale um, teším sa aj ja na rozhovor a dúfam teda, že budeš spokojný ty, že budú uh, tvoji fanúškovi alebo tvoji sledovateľia spokojní a poďme to. Poďme na hneď prvú otázku. Uh, tvojim vzorom je taká, o veľa rozhovorov si hovoril, že tvoja mama a chcel by som vedieť, že aké hodnoty ti dala tvoja mama, čo, ťa, čo využívaš v športe. Aha. Takto, e, môjim vzorom sú samozrejme moji rodičia. E, mamu som veľakrát spomínal hlavne preto, lebo ukázala mi skôr taký, taký profesionálny e, pohľad na život, čo sa týka e, takého nejakého vzdelania alebo, alebo hospodárenia s peniazmi, keďže bankárka strašne záležalo, aby som dokončil školu, e, minimálne teda gymnázium aby som mal maturitu, pretože nie je tajomstvo, že ja som ešte neplnoletý odišiel pre do Slovenska. Strašne veľký sen bol, aby som išiel na vysokú školu, čo žiaľ som je nesplnil, ale tak nikdy nehovor, nikdy samozrejme. Takže po tejto stránke máme má mi ukázala ten smer, ktorý stále mi drží a ktorý stále mi aj ukazuje, čo sa vôbec nehambím povedať. Ale čo sa týka, týka tej športovej stránky, tak to zase musím ocovi poďakovať, pretože on bol ten, ktorý ma mm -hmm. za ruku viedol a za ruku potiahol na prvý futbalový tréning, keď som mal 5 rokov. A on je ten, ktorý mi štiepil tú disciplínu, tú, tú férovosť, tú úprimnosť. A možno aj vďaka nemu som odišiel ako 17-ročný do Nemecka, kde som sa vlastne naučil, čo sa týka takéhoto športového života, úplne všetko. Lebo proste Nemci, kominky, disciplína, všetko na čas. A vlastne to som ja si predstavil aj do bežného života a preto si myslím, že ten môj život mi prináša také, takú spokojnosť, takú pohodu a možno tak aj potom aj na ostatných alebo na tak, tak, pôsobím, pretože poriadok v živote je podľa mňa to najdôležitejšie. Je tvoja mama a tvoja najväčšia fanúšička? No, tak to by Lebe. sme aj mohli kľudne polemizovať o tom, pretože nechce nechať žiadne preteky, kde môže, tam je vždy ma čaká vo finišlane, vždy, vždy, naťahuje ruku, aby som ho tlapla, takže je, je veľmi veľká fanúšička, možno jedna z najväčších a je taká fanúšička, ktorá dáva do toho, do toho môjho športu takú tú, takú tú, radosť, takú, že až vyčiluj, ne, nevyhraj, úplne v pohode, vyplávaj v pohode, chod na bicykli, zabehaj si, aj také pozbudivé, pozbudivé slova na mňa kričí počas preteku, takže ona to Prežíva po tej takej tej stránke, ktorej možno viac už aj ja inklinujem ako po tej, že poď, poď, poď a... a Čiže to je tak. presne ten človek, ktorý ti dáva taký druhý pohľad na ten šport. že ten šport je o zabave nie o výkonoch. Úplne, a... úplne. Ja som s mamou proste, dá sa povedať, taká rovnaká DNA a my ten, my ten život bereme tak s nadhľadom. My si proste ten život užívame a snažím sa teda to v športe tiež aplikovať. Hey, ma to zaujímalo, lebo vždy, keď som bol na pretiku, tak vždy tam bola tvoja mama s tak to bolo, to bolo Rakúsko. Či to Ehe, a vždy bolo, sa smiala. Áno, áno, vždy, to a vždy, bolo vždy také... sa smiala. Takže, takže oco je tak napätí troška, predsa len športovať celý život a tiež má nejaké také obavy alebo strach alebo taký rešpekt k tomu, čo robím, ale mama proste, ona, a poď, a zase, Takže ona je tá, ktorá ona takú pohodu vniesie vždy do tej rodiny športovej. A, život futbalistu je celkom náročný. A, hrával som futbal a stále si odcestovaný človek, v podstate musí trénovať a trénuje o mnoho menej ako na triatlone, ale je to taká trezúra si v týme, kolektívny šport, ale potom ty si prešiel na triatlon, čo je úplne, že podľa mňa, ako si hovoril, že krat 100 alebo krat 10. A že ako si tento prechod znášal, alebo ak, ak, aký to malo vývoj? No, to je otázka, ktorú pomerne dosť často stále dostávam. Um, jak si povedal, futbal je jedna bublina. Proste to je ihrisko, hotel, postiel a, a, nejaké reštaurácie, kde sa človek stravuje. hej, možno, možno nejaké letisko alebo autobus, proste to je stále dokola to isté. A tým, že ja som sa toho nejako moc nasytil už a už skrátka ma to nebavilo, už ma, už ma to nemotivovalo, už proste som mal toho dosť, tak som uh, sa rozhodol skrátka skončiť, ale v športe som chcel silou, mocou zostať. A keďže v tom futbale alebo v tom kolektívnom športe som ja veľakrát zacítil, že ostatní nedávajú tomu športu toľko, čo ja, alebo nie sú tak, tak, tak úprimní a, a takí taký, taký, e, cieľavedomí, tak som sa rozhodol, že skúsim niečo individuálne. Samozrejme, už som vedel, že nepôjdem v ničom na Olympiádu, alebo že nebudem majster sveta, alebo Slovenska, alebo niečo také, ale chcel som proste pokračovať v športe v takom, ktorom budem sám na sebe závislý a v takom nejakom športe, ktorý je svetu totálne slobodný, že nepotreboval by som nejakého sparinga, nepotrebujem nejakú, nejaké náradie alebo čo. No tak som skrátka začal len tak behávať, mal som doma bicykel, tak som si občas išiel na bicykel, ale triatlon ma vôbec nenapadol. A že jedného dňa jeden kamarát povedal, však poď si zaplávať, keď bicykluješ a, a behávaš. No tak som si išiel aj zaplávať a už Pomaličky som sa dostal medzi ľudí, ktorí chodili na bazén a zrazu tam bol triatlonový tím a ja som človek, ktorý je, ku každému otvorený, ktorý sa rád rozpráva a proste sme sa nejak všetci skamošili a potom došla tá idea, že však buď triatlonista alebo podná preteky triatlonové. No a ja som povedal, že OK, pôjdem na triatlonové preteky, ale nikomu nič nepoviem, proste nebudem to vôbec dielať a mm -hmm. pôjdem až vtedy, keď budem pripravený. Proste nechcem si ten triatlon hneď za týždeň znechutiť. Tak ja som rok len trénoval. Ja som rok len trénoval, trénoval, trénoval. Až potom som sa prihlásil do Senca na moje prvé preteky. O a, sú. A, hej, hej, to boli také, ako že moje, som sa prechody učila, depo proste. Ja mám strašný rešpekt k tomu športu. A, a nie som ten typ, že a, že idem len, aby som išiel. Takže nie som chcel byť e, s takým stredobodom pozornosti, nie som chcel, aby sa mne rozprával, že Ježiš, Šebo je tam, ale dokonca je aj dobrý. Nie len, že tam sa ide vyfotiť. No a nakoniec som celkom dobre aj obstála, aj sa to bavilo, aj všetko ok a ma to vlastne odrazilo do toho triatlonového života. Pokladá sa za individualistu alebo kolektívneho takého športovca? Čo sa týka športu, tak určite už individualista. Už individualista určite. To, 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 to... Hej, aj ma to baví viac, viem, že v tom triatlone čo tomu športu dám, tak to aj dostanem naspäť. Takže, takže určite individualista, veľmi rád som sám na sebe závislý. To vo futbale napríklad nebolo. Veľa to krát, nebolo. Ne? To je to, to čo to má niekedy, samozrejme má to aj výhody e, byť v kolektíve, keďže nie vždy sa ti darí, nie vždy má svoj deň a vtedy tých 10 ostatných hráčov troška tak podporí alebo pomôže ti. Ale mne sa stávalo aj to, že proste ja som vedel, že tomu futbalu dám viac ako ostatní a mohli sme viac dokázať a nedokázali sme na úkor nejakých babrákov v mm. hej, lebo sú futbalisti hociaky, takže... Ako som povedal aj v nedavnej minulosti v jednom rozhovore, ja keby som mal dieťa, tak určite ho smerujem k individuálnemu športu. Uh, ako si na tom s mentálnym zdravím? To je taká celkom zaujímavá otázka. Malo ľudí o tom rozpráva a ty ako 17-ročný si odišiel do zahraničia, veľakrát si tam bol sám, či si bol vo Francúzsku, či si bol v, glá... v, školsku, v, školsku. v Glázgove, áno, či si bol ne, uh, v Nemecku. Hey. Uh, ako si to prežíval, že byť niekde sám? Len tam trénovať, odvázať tú prácu na 100%. Vždy si sa musel naučiť jazyk. Hej. či si mal také fázy že vyhorenia alebo úplného takého, že si chcel s tým skončiť. Ale či, či, či sa ti to stalo niekedy aj na triatlone, že ti ten šport prerastol cez hlavu? Toto je veľmi, veľmi vážna téma a je dôležitá. Uh... Mentálny, mentál, mentálna pohoda alebo tá mentálna psychológia alebo športová psychológia, keď má byť úplne presný, je strašne dôležitá a veľmi, veľmi závisí na nej aké, ako potom ten, ten športovec podáva výkony. Takže vo futbale to boli fázy. Ja keď som odišiel ako 17 ročný do zahraničia bez rodiny, bez uh, mobilu, tedy mobily boli také, že 20 mariek a volaj za neviem koľko, internet som mal hodinu denne sa pamätám, ja som to to nebol plnoletý, tým pádom som, bol som hodiny do, do, rodiny nemeckej, kde som sa musel všetko prispôsobiť, kde som proste bol vychovaný inými rodičmi a bolo to strašne ťažké. Mal som zmluvu vtedy na 3 roky a ja som po dvoch rokoch normálne zavolal otcovi, že dojde pre mňa. Takže to bolo fakt, že, že hardcore. Ale napriek tomu tie dva roky som vydržal a dali mi najväčšiu vysokú školu do života, čo sa týka športu aj tej, tej mentálnej uh, pohody. Ale potreboval som sa nejako nabiť, potreboval som znova cítiť takúto pohodu, rodinu rodinu atmosféru. Tak som sa vrátil na Slovensko, kde som vlastne sa znova tak reštartoval, tak naštartoval. Bol som dva roky na Slovensku. Si bol vtedy v Petržalke? Som, išiel som do Interu, som sa vrátil a po roku som išiel do Petržalky, mm -hmm. kde som vlastne všetko vtedy vyhral za ten rok tým pádom som bol znova tak namotivovaný a ja som cítil, že je čas znova odísť, lebo som bol dostatočne nabitý, čo sa týka tej energie, tej pohody. A som odišiel, ale už troška rozumnejšie, že najprv do Rakúska, do Austrie viedem, kde to bolo predsa len tak náskok, som si to vyskúšal, no a potom som odišiel do toho veľkého futbalu, čo sa týka Škótsko a, a, a Francúzsko. Ale aj vo Francúzsku vlastne, tam som bol 3 roky a znova došiel tento istý pocit. Aj keď už som bol dospelý, aj keď už som mohol tam mať frajerku alebo rodinu, už som mohol čokoľvek, pretože sa mi žilo super, hej, ale ja som bol vždy zástancom toho, že, že keď futbal a keď profesionálny šport, tak treba tomu dávať všetko a nebol som za to, že teraz si zobrem nejakú frajerku, robím si rodinu v 22, 3, 4 rokoch. Proste sa som tomu fútbolu všetko. Tým pádom som bol sám. Ako si to riešil potom, keď si mal len také stavy? No, riešil som to znova, že som musel dojsť na Slovensko. Takže som mal 20, 25 rokov, alebo 26 rokov a znova som ja musel dojsť na Slovensko hrať, vtedy som došiel vlastne do Slovanu na dva roky uh -huh. a, a znova som potroval tú pohodu. Proste ten istý, ten istý cyklus, ktorý som mal predtým, sa mi zopakoval znova po Riešil rokoch. by si to teraz možno inak? Uh, ťažko povedať. Um, ja som človek, ktorý moc neverí ľuďom, ktorý nedáva na takúto psychológiu alebo na, na, na takéto veci, možno je to chýba, možno to není chyba, každý od nich si spraví vlastný názor, každý, každý má to svoje presvedčenie, ja som vždy bol, vždy som veril samému len sebe. Takže ja som zvolil tieto cesty, e, oplatilo sa mi to, naučil som sa strašne veľa a možno keby som vtedy vyhľadal nejakého športového psychologa alebo niečo takéto, tak možno ešte teraz hrám futbal ale som človek prítomného okamihu, ja som sa v tých rozhodol, ak som sa rozhodol a absolútne ani sekundu v mojom živote neotviem. Takže ja si myslím, že všetky, ak má byť a myslím si, že takisto by som to riešil, alebo respektíve, ak som to riešil, tak som presvedčený, že to bolo odtedy dobré. Ono možno aj keď to prejdeš sám sebou tak tie to stavy, ťa a posnúť ďalej, reálne. Alebo ti otvoria iné dvere, alebo... Samozrejme, však to je tá vlastne škola, ktorá, ktorá ťa a naučí tým, že... úplne všetko. A ja radšej touto školou si prejdem, ako keby som si mal zaplatiť nejakého, alebo navštíviť nejakého terapeuta a, a baviť sa s ním, aj keď nehovorím ja nič proti ním. Je to každý vlastný výber, ale ja som ten, ktorý sám si to s prepačením odcerem a naučím sa ako keby som mal zdieľať tie pocity s niekým druhým. A to ťa asi naučil ten šport, podľa mňa. Reálne, že ten šport ti dá veľa zlyhaní, veľa úspechov hey. a ty vieš, že si musíš prejsť tým peklom a že je to brána aj zase niekde do inej sféry. Ja si myslím, do... že ak máme srdce, ktoré bije takto, hmm. tak tak musí byť aj život. Lebo keby Aha, bol život tá, nudný, tak proste by sme zomreli. Srdce by nebylo. Takže ja som veľmi rád, že v živote sú ups and downs. Veľmi rád. A, a vždy som strašne rád, keď som hore, ale vždy som... Rád, aj keď som dole, pretože viem, že príde, príde znova ten vrchol. A proste je to narábanie so sam, samým seba, keď sme pri tom triatlone je strašne v tom pomáha triatlon, pretože uh, ja trénujem vyslovene sám, uh, dá sa povedať veľmi často, alebo väčšinou, a to je proste totálna psychohygiena, to je totálna uh, seba, seba psychológia, proste ja keď si idem na hodinu, na hodinu a pol zabehať, tak asi ja si tak neuveriteľne usporiadam myšlienky, že ja som nový človek. Takže to asi určite poznáš no a to je niečo... To, to, je, to, sa pri futbale nedalo. Áno, áno Lebo tam si mal tých spoluhráčov, tam si mal tú loptu, ale aký im na bicykel, alebo proste však bavíme sa asi v komunite, že triatlonistov alebo športovcov, tak to je to najlepšie, čo môže byť. To je niečo neuveriteľné. Ja mám tiež te, tri ja triatlon, mám ako psychogénu od roboty. Presne, že ideš si tam vyvetrať sa, si v prírode reálne a... To, to je niečo neuveriteľné. To, ja som sa v tom tak našiel, že, že možno aj dojdeme k ďalším otázkam, že ja, ja toto, pre mňa osobne je dôležitejšie ako samotné výsledky. Určite. Oh. Momentálne, hej, keď som začnal s triatlonom, keď som oslovil Ríša Vargu, poďme spolu trénovať, keď som dva roky s Ríšom trénoval, bol som na s ním 40 hodín týždenne, čísla, hej, toto, to, to, tamto. Je to pekné, ale po dvoch rokoch som si že to nie je to, čo chcem v triatlone robiť. Si veľmi rýchlo dostal v tom športe potom len tak. Mm, veľmi rýchlo som. Lebo pre, a, presne a... o tom sme sa včera aj s Paťom Chudion bavili. Hey. Že už sme tiež v takom štádiu, že síce trénujeme, trénuješ veľa, lebo ťa to baví, naplňa, hey. ale že ten výsledok mňa už nejako nenaplňa. Mňa zaujíma ten proces, že si v prírode, ale že viem, že od a či to ide hey. dobre, či to vyjde zle, že je ti to reálne jedno, lebo vieš, že si mala natrenované a ja som užívaš lep. si to. Presne, ja som strašný switch, dále aj v tomto športe. Už som 10 rokov inštriatlon. To, to je neuveriteľné, <laughs> to je, že má ja ja Tak masake. strašne dlho nehrám futbal a tak strašne dlho som v triatlone. Uh, vôbec sa nepovažujem za nejakého profesionála, tak vôbec. Áno, uh, načuchol som, chcel som byť uh, medzi najlepšími, preto som aj s tým Rišom bol, takže som mu nesmierne vďačný, lebo on mi ukázal totálny vrchol triatlonu. Bolo to super. A nadalej som s Ríšom v blízkom vzťahu, aj trénujeme spolu aj jedno s druhým, ale tie, tá, tá, tá moja pohoda a tá radosť z toho triatlonu je pre mňa oveľa dôležitejšia ako, ako samotné výsledky. A, a našiel som si v tom triatlone taký balans, že momentálne som úplne, že asi najšťastnejší človek. Ja si myslím, že môžeme skončiť. <laughs> ale nie. No. O, o futbale sa s tebou robilo veľa vecí a to nemusíme preberať, že si bol fakt, že top futbalista, bol si asi aj dobrý ta uh, talent, že už za mladí si dával v kategóriách nižších veľa golov, čiže to, to bolo fajn, ale ano. pre mňa je úplne nepredstaviteľné, že si povedal, že nie si nejaký dobrý futbalista, ale ty si vždy sa dostal vlastne do top 10, keď si pretekal. Takže... Tu skromný. Tri že tú skromnosť by som trošku odložil u teba, ale ako si to dokázal? Je to, je to, je to, je to skromnosť, je to pokora, je to rešpekt k tomu športu. Ja si so veľakrát hovorím, že dnes, dneska nielen v triatlone, ale aj v celkom živote ľudia strácajú akýkoľvek rešpekt, akýkoľvek takú pokoru, odstup. Každý si myslí, že už dneska je triatlonista, keď má bicykel, každý si myslí, že je nejaký influencer a taký. Ten, ten svet strašne ľudí zmenil. Ale ja tým, že som v športe celý život... Tak ako som spomínal, ja som sa tri, tri noci nespal, keď som mal s Ríšom Vargom prvýkrát na bicykel. Hej? A on mi to časom povedal, že on tri noci tiež nespal, že s futbalistom Filipom Šebom ide na bicykel. Takže mi sa strašne páči tento rešpekt a, a toto váženie si druhého. Takže, takže preto aj takto hovorím, že nepovažujem sa za triatlonistu nejakého super, ale tie výsledky... No, som možno aj vieš, možno, a myslím si, že vieš, som oficiálne majster Slovenska v zmiešaných štafetách, čo je, čo je pre mňa, stále mám zňujem rád, keď si na to spomeniem, lebo neviem, či je športové ktorý je majster Slovenska v dvoch rôznych športoch na, na najvyššej úrovni. Takže to je krásny výsledok. Áno, umiestnil som sa v tej, treba čo sú vekové kategórie a takéto veci. E, cross triatlon ešte, keď bol, keď bol aj šťavnica. Dokonca som si zarobil triatlonom, som skončil piaty v šťavnici, som 100 euro zarobil vtedy to bolo pre mňa také, že po tej futbalovej kariére aj po všetkom, však není tam, že futbalisti akože majú nejaké peniaze, ale v tom triatlone, že som si zarobil 100 eur, ja som bol, ja som bol tak strašne nadšený, že až, vieš. Takže e, preto, a preto som aj k tomu, a preto sa tak vyjadrujem k tomu športu, lebo viem, čo to obnáša a proste to nie je nič, len, len rešpekt k tomu športu a k tým športovcom, lebo je to neuveriteľný šport, ten triatlon. Je, je to neuveriteľný a a ani sa nerad bavím s ľuďmi, ktorí tomu nerozumejú, lebo proste nechcem ten šport tak znehodnotiť, alebo tak, tak hovoriť o ňom len tak, že proste, a však bol som Ironman, a no to není len tak ísť Ironman, a však ako to vieš. No, Jasné. A to znova sme v tom veľmi podobní, lebo ja tiež som až začal s triatlonom, že cez siete a hen tak až po piatich rokoch. Hej. Až potom a trénerstvo som začal, že Tiež som dlho budoval si tie vedomosti a až po nejakých šiestich rokoch trénovania som sa odhodlal, že robiť triatlonové tréningy a hen také veci. Hej, že, hej, jasný. že fakt máš voči tomu rešpekt a stále si Ešte čím ideš lepšie do toho triatlonu, tak tým úplne, že sa člo, človek väčšinou stráca a zistí, že je. Kde je ten svet. Čiže to hej, hej, dole pre všetkými, čo to robia, že... Ja napríklad aj, aj, aj keď povzbudzujem, alebo keď, um, keď vidím tých mojich, toho môjho vzora alebo vzoro, vzory uh, e, tak ja to je, ja si dovolím, že to je väčšie pozbudenie ako na futbalovom zápase, lebo to sú proste neuveriteľné výkony, čo tí ľudia dokazujú, hej, takže to je, len, to je len proste to, že sme v tom a že rozumieme tomu športu. Áno, áno. Ako futbalista si bol stále vedený, Veľ, že si bol v nejakom systéme, každý ti niečo kázal, že tam si mal byť o 5, tam si mal byť o 6, Lina, Lina, správený život, reálne, Reálne jediná, jediná tvoja starosť bola ráno vstať na čas hej, a ísť spať hej, ideálne. Hej, hej. A tak to máš ale Mal si to, že mal si trénera, bol si vedený, teraz si už asi vedený neni podľa mňa, ale... Vieš čo, nie. Ako som hovoril, ja som trénoval s Rišom, to znamená, že bolo všetko, ako Rišo povedal. Ale momentálne som si to nastavil, nastavil som si nejaký taký eh, balans, taký nejaký eh, môj tréningový svet. A proste vyplácam, vypláca sa mi to, e, trénujem, pretekám. Ja som povedal vždy, že e, v nejakej tej prvej tretine, keď je niečo ťažšie, tak možno v prvej polovici sa vždy chcem umiestniť. E, chcem vždy chcem prísť vždy s úsmevom do cieľa. Proste, e, tak nejak mi to vyhovuje popri tých mojich tréningových dávkach. A je to úplne, je to úplne super. Akože je to, sa. Ako som už spomínal, uvedomil som si, že čo to je za šport, uvedomil som si, že koľko času to bere, koľko námahy. A keď tam v tom triatlone sa človek chce posnúť, ja neviem, opäť o 5 10 minút, tak to je proste driny, driny tréningov niekoľko týždňov. tomu idem a... dať rovno ďalšiu otázku, teda môžeš hey, na to že... pekne nadviazať, že trénoval si s Ríšom Vargom, si to hovoril. a že ste boli párkrát na kempoch, kde ste zažili isto veľa zábavy, ale aj veľa driny. A skús povedať také, že dve veci, čo ťa napadnú, prvé, čo ťa Ríš naučil. Alebo aký pohľad ti dal do života ako profik. Uh, no tak uh, bolo to samozrejme viacej, ale mi sa strašne páči na Rišovi, aj, aj preto sme si my sadli, čo sa týka aj športov, ľudský, že proste disciplína. Že u neho nepustí, hovorí sa tomu, že papier, ale nepustí ten plán. On, on si povie, že ide sa 40 hodín tento týždeň a ide sa 40 hodín. On si povie, že ide sa na Uh, Stelvio, keď sme boli v San Morici na ústrední, tak sa ide, to je jedno, či prší, fúka, či si chorí, či... Mne ide sa. Mne sa strašne ľúbila táto tá taká diktatúra, ktorú mm -hmm. Ríšo má. A, a, a to v tom sa, sa podľa mňa našli, preto si aj rozumieme. Takže určite, určite to. Uh, to chcenie, samozrejme, to, aké má Ríšo, to je... Ja si dovolím tvrdiť, keby Ríšo nebol Slovak, tak on je ďaleko inde, on po všetkých stránkach je viac aj podporovaný, má väčšiu fanúškovskú bázu, vie sa o ňom, dá sa povedať, že žiadny futbalista, okrem možno dvoch, troch, som, ktorý som s Ríšom zoznamil, nevedia, kto je Ríšo Varga, pritom je to dvojnásobný olimpionik, takmer trojnásobný, ano, ano. Je, je majster sveta, Európy, rôznych, rôznych disciplín, ako to, to je neuveriteľné, hej. Takže, takže, dá sa povedať, že vo veľa veciach my sme, sme, si, sadli a sme, sme rovnakého nejakého názoru. Takže dovolím si tvrdiť, teda, že sme sa aj doplňali niekedy. A naučil na, naučil ti aj niečo? Také, že s triatlom daj niečo, nejaký taký... Triatlonovať. Taký, tak, ale taký aha moment, že aha, toto, to, som, toto som netušil, že tak to som robil do konca života. Aha, vieš čo, akože teraz akože úplne konkrétne, ťažko povedať, veľa, veľa vecí som od neho obkúkal, štýly som od neho obkúkal, Opúkal som z jazdy na bicyklu napríklad, hej, mm -hmm. to sú tiež veci, ktoré keď mi ešte zjazd zastavi Riš a povedal, no takto nemôže zjazdovať. Uh, vo vode ma on naučil nejaké také skills. Proste veľa vecí, veľa, ja veľa. A to, to, sú, to, je také, to, to také sú tie maličké skladačky. Presie. to sú také tie maličké pucle. Že, že ktoré nám prídu teda samozrejme, ale tí ľudia, hey, hey. Čo, čo, začínajú, tak majú s toho taký guláš v hlave. No že... a to ani nie dobre dobré na začiatok vedieť. Áno, áno. na začiatku podľa mňa treba vedieť len tieto tri športy, lebo potom, ako hovoríš, príde tá transition, príde depo, príde e, obúvanie sa, vyzúvanie sa a takéto veci pred plavaním čo a rozcvičky. A, no akože to nie je triatlon, je hotová veda. No, takže mm. však určite vieš. No. Čo Filipa šeba motivuje ráno nejísť na IBZ na pláž, ale ísť sa potiť, kde si tam na skali, na MTBčku alebo na cestnom bicykli, keďže máš za sebou už mnoho rokov tréningu. A čo, čo ťa vlastne ráno motivuje alebo inšpiruje ísť na ten tréning? A ďalšia taká ešte podotázka, ale to už si asi spomenul, že robíš to kvôli výsledkom alebo kvôli tomu vnútornému pocitu, že máš ešte nejaký životný cieľ v tom triatlone? Uh, tak tak najprv tej prvej otázke, čo ma motivuje treba otvorene priznať, aj, aj nemám s tým žiadny problém, že je to možno na takých 30%, už nie z polovice, ale určite taká tá tretina, že je to závislosť. Je, to, je, je u mňa je šport fakt závislosť a e, nevedel by som si predstaviť deň, nie, fakt málo kedy si tam deň voľná, ale treba z dva dní v týždni neexistuje, že mám voľno. Hej? Takže je to aj, dá sa povedať, taká závislosť, že je to, že vstanem, a je to automatické. Dám si, dám si uh, filter, si spravím kávy a, a idem športovať. To, to, tento rituál, keď nemám, tak proste aj frajerka vie, že nebude dobrý deň. Si nervózny potom a... Nesom svoj. Také vnútorné vyčitky. Presne no, tak. To tak, poznáme takže asi každý. Neviem, či to je dobre, či to je zlé, U mňa to je skrátka takto. Takže to nie je ani o tej motivácii, je to o tom, že je to skrátka taký rituál a proste musím urobiť nejaký ten tréning. Takže, takže asi preto. A potom si samozrejme aj viac tú pláž treba na tej ibize užijem, viac si jedlo užijem, viac si užívam celý život. Áno, Proste presne. sú to tie endorfíny, je to ten pokoj, je to tá, tá psychohygiena, ktorú sme spomínali, ktorú, ktorá je nutná. Takže, takže asi, asi toto je ten dôvod. A čo sa týka tých výsledkov, tak jednoznačne a boli to výsledky, chcel som byť vždy najlepší, pozeral som sa dokonca, kto je na štátovke mojej vekovej kategórie, jedno s druhým však, mali by sme, keby sme nechceli byť na tej bedni, tá, je to náš taký... Ja, ja, sa priznám, že som mal po tej šťavnici ďalší rok, že musím poraziť Filipa. To je jednoznačne, <laughs> že Filip bol môj cieľ. Ako <laughs> som ťa vrajci na krozdu a to nie obehol z obeho jazdia, že toto už nemôžem nechať. <laughs> to je <laughs> pekné. To, je, že, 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 to, a to, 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 je to čo to ma je, teší, no. vie, že, že tých druhých tak motivujem, že, že proste na sa posúvame a to je na tomto pekné. No ale hovorím, ako som spomínal, dneska je to je to troška, samozrejme, chcem, chcem, ísť, chcem ísť na nejaký výsledok, ale v prvom rade chcem si to užiť a proste chcem, chcem mať zážitok z toho a či, čo sa týka tých cieľov, no mám ešte, mám, mám tento rok jeden z veľkých, idem, idem ten Alcatraz, mm -hmm. to, bol, to bol môj, od to 5 rokov na to čakám. To je alebo? Nie, to sú také, to sú také, také nezvyčajné vzdialenosti, v miloch dokonca. Mm -hmm. Ale je to proste triatlon, kde sa dostaneš len lotériou. A je to veľmi ťažké. Je to veľmi ťažké, hlavne to plávanie, sú tam tie prúdy, proste je to ráno o nejakej pol siedmej sa skáče z, z lode e, pri tej väznici, pri tom ostrove a pláva sa. Proste je to, je ťažký triatlon, ale tým sa tam strašne ťažko dá dostať, tak mňa to motivovalo. Mm -hmm. No a, a dostal som sa, takže letím tam za tri týždne. No a dá sa povedať, nechcem to akože nejako z, priznať, alebo nechcem to nejak zakrýknuť, ale dá sa povedať, že to je taký posledný môj highlight. Proste ja som si splnil v tom triatlone fakt, že všetky moje, či to bol, vedel som, že na celý Ironman Hawajský sa v živote nedostanem. Ale tak, bol som, si tam na polke. Bol nie? som na polke, presne. Bol som na XTR hra Hawaii, ešte ako keď bol sa sveta na Hawaii, teraz už to je v Taliansku. To bol môj neskutočný sen. Uh, mám dvoch Ironmanov proste. Dá sa povedať, že mám všetko Odfajknuté, ale samozrejme nechcem tým povedať, že mi táto triatlonová kariéra končila. Práve naopak, rozbieham sa, ale rozbieham sa, pokračujem v tom, hľadám niečo nové, ale nejaké iné preteky, ktoré mi vyhovujú a hlavne spojené aj s cestovaním, lebo ja to mám, uh -huh. ja to mám strašne dôležité, aby som vďaka triatlónu spoznával hlavne ľudí a krajiny. Uh, ten šport a hlavne triatlon ťa vyzleče úplne do náha. To asi môžeš uznať, že tam úplne. na... 15 km pola Ironmana, máš také rozhovory sám so sebou a poznávaš svoje skryté stránky a chceš niečo zo seba spoznať s týmto športom alebo očakávaš niečo, že ti dá ešte šport, okrem toho, že budeš na rôznych miestach a cestovať alebo chceš byť vzorom ešte pre ľudí alebo ako to máš Tak nastavené. Určite chcem, chcem, lebo cítim tú odozvu, ktorú, ktorú dostávam a určite by som chcel s tom pokračovať, lebo myslím, že to je správne, keď človek niečo baví, tak chce proste... Má ten influence na druhých e, takisto pozitívny. A ako si povedal, triatlon ma veľmi vyzliekol. Do noha veľakrát. Veľakrát som plakal na preteku. Od radosti ja, alebo... Nie, o to, že... O to, že načo. Vieš, že, že načo, že prečo, že... Že už nevládzem a ešte musím ten kopec vyjsť. A ešte proste... E, Spomeniem len tak teraz, čo sa týka tých posledných pretekov, že... V tej, a bol som v Andore na Alfovi. To bol niečo strašné. To bol čo... strašne bicykel. Presne, to, tie pírenie je, tam som došiel do cieľa, uh, o čase sa ani bavím, nebudem. Uh, posledné, ak si ty povedal, posledných nejakých, tam boli tri kolečka, posledné kilometrov, posledné kolečko som len odchodil so slzami a došiel som docela a odcovia, a máme som povedal, že v živote už končím, predávam bicíle všetko. No ale ak to už je poznáš, tak sa sa vyspí a zás a zás. Ale sú to hrozné posty niektoré. No akože sú, sú, to, sú to hrozné, ale ja si myslím, že to patrí k tomu, a keby sme nemali tieto city a tieto, tieto emócie, tak to šport by nás tak nebavilo. Takže Plákal si niekedy pred dobehom do cieľa? Že wow, že toto som dosiahol, že teraz som úplne... že... Nie ešte v cieľi, ale že už, už si si povedal, že wow, už som to dal. Havaj, Xtera. Xtera, Havaj bol veľmi... To emocionalý. si vybehol akurát na pláž, nie? Áno, to sme cez pláž išli do finish lineu, lenže tam vtedy strašne pršalo, vtedy to bolo, že najviac uh, Madi blatové preteky, úplne, že strašné a najväčšie vlny boli. Potom sa mi zdá, nejak rok, dva už rušili aj na Havaji proste tú externú, lebo tie vlny tam boli enormné. A to bolo také, že že buď ale, aj mi povedali rodičia, keby to nebolo na Havaji, tak ma ani nepustia do tej vody. Mm -hmm. No ale vtedy proste to bolo tak vyhrotené v mojom vnútri, že jak som išiel do oceľa, tak zomňa tak zo mňa celé opadlo, že proste sa, som sa uvoľnil celý. A boli, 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 ako veľakrát. Ja mám vždy taký, keď tým finish lineom prechádzam s tým, tým kobercom, je mi jedno, kde, ak za aký čas, ja mám vždy strašne pekný pocit a všade aj vzdielam to, že ten triatlon sa robí presne pre ten finish line. Že, že to sa nedá ani opísať, čo človek cíti, keď ide tým cieľom. Samozrejme, to, to, to vie, že to vedia proste ľudia, ktorí to robia. To, to, je, to je fantastické. Nedá sa to opísať. Nedá sa to opísať. No? A, a páči sa mi, že ľudí, ktorí ktorí e, sa, sa namotivujú na ten triatlon, tak zdieľajú tieto isté pocity, že wow, Filip, má si pravdu, že to je niečo neskutočné. Takže teším sa z toho. Ako sa zmenil tvoj život, keď si spoznal Emu? Ja som skoro odpadol, keď si bol na cross triatlone, asi to bol 3 alebo 4 roky dozadu v Rajci a spali ste tam na rybníku v Multivane. Áno, áno, jasné. <laughs> Emma ráno vyšla strapata v teplákoch z auta. Ja som že wow, že pritial si ho aj vlastne do tohto života, takého iného, hej, hej, ale že či sa zmenil tvoj život, že či už viac venuješ času jej, asi, le, asi. lebo ráno ísť na 4 hodiny na tréning a nechať ženu samú na apartmane je celkom záhu. O, tak snažil som sa, aby sa nezmenil vôbec, ako samozrejme, že ten žena alebo frajerka po boku je určitá zmena, ale nechcel som niečo meniť, nechcel som odbačať a ja si myslím, že keď nájdeš tak správnu dušu, ktorá ti umožní pokračovať v tom, čo robíš, tak je to len výhra. Takže e, robím stále to, čo som robil. E, samozrejme už to sdielam s niekým, keďže sme v jednej domácnosti spolu. A jak si hovoril, tie, tie tréningy, veľakrát sa stane, že mama dokonca nutí, aby som išiel trénovať, lebo vie, že je to pre moje dobro. A budem kľudnejší, budem šťastnejší. Takže, takže není to už, ak to bývalo, že tých 40-30 hodín Bože chráň vôbec ale keď je na niečo dlhšie, tak sa proste aj mi spýtam, alebo ju, jej poviem, že je na niečo dlhšie. Alebo keď je na pretek, tak veľakrát som šťastný, keď ide so mnou, keď je tu práca do voli. Takže nezmenilo sa asi nič a skôr naopak sa mi to tak spríjemnilo, že to môžem vzdielať s mojim najbližším človekom, lebo je to pekné, keď vzdielaš takéto To je pekne nastavené, čiže je to hlavne o tej komunikácii a vysvetlenia. Si pre asi ja, vzor, rešpektu. lebo ona tiež občas začala bežať, behať. Áno, to dal som uh -huh. pišný, to som ju naučil uh, počas covidu, to som ju to som uh, ju do, uviedol do toho bežeckého sveta, ona nenávidela beh, uh -huh. takže som veľmi rád, že sa jej to páčilo a aj výsled, respektíve výsledky, aj ten pocit má taký, takú tú spätnú väzbu má veľmi pozitívnu, takže teším sa, hej, teším sa. Aktuálne si prišiel z Ibizy, kde boli PTO vlastne majstrovstva sveta, kde sa vlastne vrátil Jan Frodeno, s ktorým si mal fotku a asi to je jeden z tvojich obľúbených triatlonistov, tak ako mojich, čo na tomto človeku inšpiruje? A, alebo máš ešte nejaké iné vzory, len také, ktoré no... reálne sa vzriadaš alebo sú pre teba vzorom? Ja, ja, ja mám len Ríša Vargu ako vzor a, a Frodena. Proste, samozrejme, všetkým držím páze, všetkých obdivujem, ale čo sa týka takého detálnejšieho skúmania alebo sledovania, tak mám len týchto dvoch, lebo o Ríšovi sme tu už hovorili veľa a, a Frodeno je to ako náhle som začal rozumieť slovu triatlon a tomu športu, tak uh, viem si predstaviť, že čo ten Frodeno do toho športu priniesol, aj do toho bežného životu, nesledujem len jeho triatlonový život, ale aj jeho súkromný život. A je to neuveriteľné, čo to je za človeka, aký influence má proste na, na, všetkých, na všetkých, ľudí okolo seba. Takže no. je to možno aj tým, že predsa je to Nemec a má to DNA také, také aké, aké mám ja, respektíve, aké som sa v živote naučil mať, Takže je veľmi sympatický, jeho celá rodina je sympatická, ja som bol za ním aj, aj v Gironie. Poznáte sa osobne? Teraz už si dovolím tvrdiť najbližšie, že už, už sme sa spoznali. Takže už sme vedeli o sebe, uh, takže je to, je to, je to neskutočne sledovať, čo on uh, vďaka tomu, aký je a jak, jak, čo robí, prináša medzi ľudí. S celou obo... rodinou. Áno, áno. On má takú auru okolo seba. To je, ty jeho keď vidíš naživo, že to wow. Je, je, to, je to silné wow a ešte keby keby, si, keby sa ti raz podarilo alebo niekomu ísť do tej Girony a vlastne ten jeho base preskúmať a ten jeho biznis, čo má spolu s manželkou mm -hmm. a ten, tie rituály, že odnesie deti do školy a potom príde urobiť kávu klientom potom je na bicikl, proste ten jeho životný štýl a to všetko som veľmi prekvapený, že takto ma chytila nejaká osoba, ktorá nerobí futbal, nefutbalová dá sa povedať, lebo však ja som v tom svete bol dlho a mal som tam nejaké vzory, ale v tomto triatlone fakt je to človek, ktorý mi je vzorom aj, aj, čo sa týka takej ľudskosti a je, je fakt rádo sledovať, fakt. Potrebujem toto, lebo boli otázky od, od ľudí. Aha, jasné. Ak tie si nepamätám a niekto trošku urychlíme. Eš, ešte jedna taká otázka rýchla že obklopuješ sa takými kvalitnými značkami, potrpíš si na svoj design a image pri uh, športe. Vieš čo, takto. Aj to by som rozdiel do dvoch, do dvoch častí. Bolo, kedy som si potrbil, potrpil, potrpil na, veľmi na image a na fotky a proste a na to, ako človek vyzerá. Ale možno aj tým vekom, ja to hovorím, že vekom, lebo však stárneme a už je pre mňa dôležitejšie, ako sa cítim a viem, ma nič nebolo. Takže uh. ďaká Pánu Bohu. Uh, mám, mám uh, v tom športe značky, ktoré aj dobre vyzerajú, aj sa v nich asi. dobre cítim takže samozrejme sú tam aj nejaké spolupráce to, za ktoré som veľmi vďačný, pretože sú to značky, ktoré, ktoré mám asi najradšej a vznikla z toho spolupráca, takže je to tiež super, takže navzájom je tam nejaká taká výpomoc a hej samozrejme na konci dňa my vždy takí tí hobici hovoríme, že nech len fotky dobré. <laughs> to je najhlavnejšie z tých pretekov, takže Možno to tak aj vyzniela. Dobre, poďme na otázky divákov. E, doplnky vyživy, čo používaš, zaujímajú ľudí, ale podľa mňa nie si nejaký doplnkovač. E, vieš čo, ako som spomínal, ja moc na tie čísla, na tieto, takéto veci nie som, ale samozrejme e, jonťaky, gely e, mám, samozrejme mám, mám, mám magnézium, známe značky, ktoré mimochodom aj Jan Frodeno používa. Maurten, takže ten môžeme spomenúť. Maurten, jasné, teraz, teraz pilar vyletel, robí mi veľmi dobre, je mi to veľmi sympatické, takže ja som zástanca, menej je viac a, a fakt človek, čo potrebuje, alebo čomu verí, tak to je mal brať, ale určite nie v nejakom veľkom poste. Preferuješ kvalitu pred kvantitou, jednoznačne? Jednoznačne, jednoznačne. Ja, ja aj veľakrát idem, že, že, že mám len tie základné veci a proste... Zoberiem si len, čo potrebujem. Žiadne nejaké vypočítané časovo nejaké suplementy vôbec. Ďalšia otázka, že či sa venuješ nejakej mobilite, strečingu joge a či chodíš k Marošovi kličiť? E, Molnárovi? No. Ježiš Maria. No. Pikoška, keď môžem spomenúť, Maroš dostal odo mňa na 50. On, on ide Ironmana. Odkiaľ vieš? Viem, on to že si spomínal, ale nepovedal, odkiaľ to dostal, tak už viem. Á, Maroš Molnár, tým, že sa s ním poznám od 17 rokov a je to patrí medzi mojich najlepších kamarátov a najbližších dostalo mňa na 50 Ironmana takže sa veľmi teším yeah. v Barcelone a aby to nebol sám tak idem s ním, ale ja idem polovičného máme rovnaký štart takže je to, strašne sa na tú akciu teším takže áno, s Marošom som dá sa povedať v dennodennom kontakte ale tie tréningy čo sa týka aj s Marošom aj čo sa týka tejto mobility a jogy a pilatesa, doplnkové Troška som ubral od nich, poviem pravdu, lebo sú časovo náročné. Mm -hmm. Snažím sa tak športovať a tak trénovať, aby som nebol odkazaný na toto. Takže ja keď raz za dva týždne vyhľadám si masera a fyzioterapeuta, tak, tak mi to stačí a som s tým, som s tým spokojný. Jasne. Ako sa trénuje na Ibize? Upsa. Ibiza je môj, môj druhý domov, našiel som tam úplne všetko. Uh, v prvom rade sú tam strašne dobrí ľudia uh, veľmi športovo založení a Ibiza je úplne super a veľmi rád tam privítam nejakého slovenského športovca Dobre, otázky na záver to je taká povinná jazda skús byť čo najstručnejší uh -huh. a najlepšie pretiky tvojho života, na ktoré do smrti nezabudneš Fú, super otázka jednoznačne prvý môj v Senci a potom je to určite Xterra, majstva sveta na Havaji, a čo sa týka cestných pretekov, tak asi samozrejme tie dva Ironmany v Klagenfurte a v Rote. Do Klagenfurtu idem. Tak, ďakujem za tip. a, najlepšia kniha, ktorú si čítal, čítaš? V živote som knihy neprečítal, dokonca ani v škole povinné čítanie som nečítal, uh -huh. knihy ma nebavia, a neviem sa na ne koncentrovať, takže nie som knihový, ale musím sa pochváliť, pre som prečítal jednu knihu a to bolo o káve pretože moje hobby veľké je káva. Venujem sa káve, študujem o káve a prečítal som si jeden životopis jedného, jedného um, neviem, či baristu alebo biznismena, ale človeka, ktorý sa venuje káve, ako začínal, ako sa stal z futbalistu, jeden z najlepších uh, baristov na svete. Čiže očakávam... Aj biznismena, pretože že, má kavia. Kde, kde, kde si pod kamzikom nejakú plantáž kávy, hej? Za uh, to zatiaľ nie, ale rád by som ti niekedy urobil dobré espresso. Tak to sa teším. A piješ filter alebo espresso? Na ráno filter, po, po, jedle dvojte espresso a ako desert pijem cortado s ovseným mliekom. Čiže máš všetky moje obľúbené kávy, toto je úplne uh, Hej. Uh, aká je tvoja najobľúbenejšia tréningová pomôcka, ale povedz, ktorý je tvoj najobľúbenejší bicykel? lebo asi tréningová pomocka je na lebo u každého je to bicykel. <sík> ja si bicykel však. Mm, ja to mám rozdelené. Ja ani neviem povedať, ktorá disciplínu mám, ktorú disciplínu mám najradšej. Ja neviem ani povedať, ktorá pomocka. Ja mám triatlon komplexne veľmi rád a je to jedno, či sú to trailové tenisky, cestné, bicykel horský, cestný. E, takže je mi to jedno. Ja triatlon ako celok mám najradšej. Najlepšie miesto na tréning. Ibiza. Slovensko a svet. Ibiza. Ibizu to som očakávala a ty... niečo iné. Kde sa ti tak veľmi páčilo? Páčilo sa mi aj v tej Gironie. Mm -hmm. Veľmi sa mi páčilo v Gironie. Ja mám veľmi pozitívny vzťah v Španielsku. Ale, ale tak, tak, tak udomácnený a takej pohode a to všetko mne sa, mne sa na tej Ibize veľmi páčilo. Páči sa mi aj na Kanárských ostrovoch, ale ten vietor je niečo, čo napríklad Ema nemá rada. Tým pádom najdem sa tam s pocitom, že bude aj Ema šťastná. Uh -huh. Tým pádom to nemôže byť dobre ani pre mňa, keďže dávam aj na pocit. Takže, takže fakt, akože najlepšie, najlepšie, je to fakt ako všetko Ibiza. A na Slovensku? Tak na Slovensku Bratislava. Máme Karpaty, máme, máme všetko, čo, čo či už na Horsky alebo cestný triatlon potrebujeme. Uh, mám veľmi blízko kamoša, s ktorým keď trénujem, tak s ním. S Mišom Bučekom pozdravujeme. Je jeden z najkrajších triatlonistov určite. A moderátorov. <laughs> Áno, moderátorov bude aj... Dlho kecáme, vyplánam už tretíkrát kamera. Wow, super. <laughs> ale, ale super, zatiaľ ma to veľmi baví. A, ale už to ideme ukončiť poslednou otázkou. A, tá posledná otázka je, že čo by si odkázal svojmu mladšemu ja, ale tebe ju nenám, lebo ty v živote nič neutuješ a už si to veľakrát opakoval. Ale ja by som ju položil inak, že ako by si viedol svoje dieťa alebo v živote? Čím by si chcela, aby si prešlo? Čím som si ja prešiel? Určite by na prvom mieste bolo vzdelanie, určite by bolo uh, základné predmety, lebo dá sa povedať, že aj keď šport milujem, zá, záleží mi na tom, aby človek vedel, koľko je 1 plus jedna, aby vedel, aké ima napísať, po akom písmene. Takže určite to a takisto by som ho viedol hneď, ako by bolo možné k športu a k základným prvkom pohybovým, nehovorím teraz konkrétny šport, ale aby vedelo kotor malé spraviť čo najskôr. To sú proste pre mňa uh, alfa, omega a uh, priority a určite budem moje dieťa týmto smerom viesť. Dobre, ja ti ďakujem veľmi pekne. Bolo to veľmi zaujímavé a veľmi uvoľnené, čo som veľmi rád. Ďakujem, a ja som vedel, že to asi takto nejako dopadne. Ďakujem. Čiže držím ti palce o 3 týždne v, na Alcatrase. Díky budeme Budeme isto pozerať, isto pozerajte aj <laughs> Filipov Instagram, tam to, zdieľať, tam, tam to, isto bude zdieľať. A prajem ti veľa šťastia v ďalšom, v ďalšej etape života. Ďakujem. Po, po som zvedavý, keď si hovoril, že s tým trošku to dáš, bokom, takže čo bude nasledovať, necháme sa prekvapiť a vidíme sa na štarte v sobotu na Challenge Šamorín. A ja pevne verím, že sa uvidíme aj na ďalších štátoch po celom no, svete. Určite no, no. všetko dobré aj tebe, všetko dobré vám a ďakujem veľmi pekne, že som tu mohol byť. Ďakujem. Čiže to bol Filip Ševo.